Mhm. Mhm. Málo kedy sú, ale sú. No ja by som určite, keď som chcela kúpiť, tak by som to kúpila. A ste niekedy za takúto tému už predávali? Dvojizbový? Jako? Dvojizbový? Som rád, že nebudem posledný, čo sem dneska príde k vám. Ja to ste prvý dneska. No ale hovorím, že budem rád, že som ani posledný. Lebo budete mať toho dosť. Už potom večer. A už potom môžu mi volať, že aby ste už nedáte. Už nebudem. Teraz sa mi schovajte.